Ty nechceš robiť celý projekt. A ty nechceš robiť tú apku, čo ja ti ukazujem v kurze. Nechceš. No, ja robím kurzy programovania. Ukazujem tam veci. A vyzerá to jednoducho a ty si to potom skúsiš, že zrazu to je ťažké. Počuj, poviem ti, jak na to ísť. Lebo problém je, že ty si pozrieš možno, dajme tomu, hodinu videa. Potom si to chceš skúsiť. Ale ani nevieš možno, že za tú hodinu som ja ti ukázal 70 nových vecí. Je toľko vecí, to nemáš šancu udržať všetko v hlave. A doslova, že keď si potom ty sadneš k tomu, tak nevieš ani kde začať. Ja stále opakujem, že vymyslí si projekt. Ty si ho vymyslíš celý. A všetky tie fičúry máš v hlave, že toto sa stane, ak kliknem sem. Hento vyskočí, same od seba to potom natočí TikTok a Jeffa Bezosa to konečne vystrelí z galaxie von. Všetky tieto veci to má robiť a ty teraz si sadneš, idem to začať robiť, doslova nevieš, kde začať. Lebo celú tú aplikáciu držíš v hlave a to je chyba. Keď začínaš, to je priveľa veci. Ty nechceš robiť celý projekt. A ty nechceš robiť tú apku, čo ja ti ukazujem v kurze. Nechceš. Ty chceš začať najjednoduchšiu možnú maličku mini častičku z nej a spraviť tú. A potom spraviť druhú a tretiu. Celý čas rozbíjať ten celý obrovský komplikovaný masívny projekt na milióny maličkých, ale jednoduchých častí a vyrábať tie pomaličky a postupne. Hej, ty nevyrábaš raketoplán. Ty vyrábaš jednu malilinkatú Lego kocku. A potom druhú. A potom... cvak, nacvakneš ich na seba. Hej, príklad, ty si predstavíš apku. Na to, aby sa človek vôbec do nej dostal, potrebuje sa prihlásiť. Na to, aby sa vôbec mohol prihlásiť, potrebuje sa zaregistrovať. Čo to znamená? No znamená to, že údaje sa uložia do databázy. To znamená, že sa musíš naučiť robiť s databázou. To znamená, že sa musíš... Stop! Stop! Lebo ty už skáčeš z okna, už si hádžeš slučku medzičasom, hej? A to sme sa ešte nedostali ani do tej apky. Ešte sa len prihlasujeme, hej? Čiže rewind... Čo je najmenej, čo sa dá spraviť. OK, možno potrebuješ nejaký prihlasovací formulár. To si predstav ako prvé. Iba to, ako vyzerá ten formulár. Na to ti stačí HTML a CSS. Stop! Zoom out ešte o kúsok ďalej. Z čoho sa skladá ten formulár? Má takéto inputy, má tu gombík a má tu nadpis. Zo všetkého, čo som vám vymenoval, čo vyzerá ako najmenej roboty? Ten nadpis. Je to jeden HTML element, dáš tam text a potom ten text hodíš do stredu. Keď začínaš, keď absolútne začínaš, v živote si to nerobila ešte, tak už len toto je veľká vec. Už len naučiť sa pracovať s tým textovým editorom, ktorom píšeš ten kód, je veľká vec. Že hodíš text nadpisu na stred, ale potom toto spravíš 3-krát vo svojom živote a už zrazu je to samozrejme a môžeš sa posunúť ďalej. Čo je ďalšie? A možno ten gombík. Hej, vyrobíš gombík, spravíš ho pekný, spravíš to 3-krát, už vieš robiť pekné gombíky, posunieš sa ďalej. Malilinkaté Lego kocky. Pointa, ty si vždy nájdi tie veci, ktoré dokážeš spraviť. Nerozmýšľaj nad celým projektom, nájdi si tú jednu maličkú vec. Jednu malilinkatú časť, ktorú dokážeš spraviť. Alebo tú časť, kde máš pocit, že aspoň vieš nájsť tie správne slová, ktoré hodí do Google, aby si sa dostal k odpovedi. Tá jedna jediná malilinkatá časť, ona je tvoj projekt. Nie celá apka. Keď spravíš tú maličkú časť, posunieš sa ďalej. A druhú časť. Tá je zrazu tvoj projekt. Ten projekt ako taký celý, on vznikne sám na konci z týchto malilinkatých častí. Teraz, čo je tvoj projekt? Daj mi like na toto video a odber na tento kanál, nech ho dostaneme spoločne, pomôž mi. Snažím sa ho dostať cez 10 000 odoberateľov, pomôž mi. A ak ma chceš podporiť ešte viac a pomôcť mi ešte viac a mať všetky moje veci skôr, všetky moje kurzy skôr a ešte aj v textovej forme plus bonusy, tak môžeš cez Patreon. Patreon je ako keby ma občas pozveš na kávu. Keď sa ty učíš a máš vymyslený projekt, tak nerozmýšľaj nad všetkým. Zameraj sa na jednu vec, najmenšiu, vyber si tú, ktorú zvládneš. A takto sa učíš. Bude to trvať dlho. Ak kurz má hodinu, tebe to môže trvať týždeň. Káva sa mi varí, počkaj. Kuchni si, daj si. Daj si, čuchni si. Áho, nový Bleach seriál bol ohlásený. Kde sme boli? Počkaj, čo sme? Takto sa ty učíš. Spravíš maličku časť a potom ju spravíš 3-krát. Zrazu je to samozrejmosť. Spravíš druhú maličku vec 3-krát. Zrazu je to samozrejmosť. A takto buduješ tie svoje samozrejmosti. Ale všetko na začiatku je ťažké a komplikované. Dokým sa to nestane samozrejmým. Ale to dosiahneš jedine opakovaním a systematickým, pomaličky krôčik za krokom budovaním. No je to remeslo ako každé iné. Musíš si to odmakať, odpracovať. Lebo ty pozeráš
pozeráš kurz a pozeráš o 10 hodín a potom si sadneš, že OK, teraz, keď som si už pozrel kurz, idem robiť. Ale to sa nedá, lebo to je priveľa informácií nových naraz. A keď sa ich všetky snažíš držať v hlave, tak zlyháš a rozmlátiš si papulu a budeš sa pýtať, že na kereho andela som ja vyhodila 10 hodín života zbytočne. Budeš si hovoriť možno, že nemám na to, nikdy to nebude pre mňa, nikdy to nezvládnem. Bude to brutálne frustrujúce a budeš sa cítiť ako idiot a dosť možno sa na to vykašľuješ naveky s myšlienkou, že na to nemáš, ale to nie je pravda. Fakt to nie je pravda. Len skúšaš priveľa naraz. Musíš sa zžiť s tým, že to bude trvať oveľa dlhšie, ako to vyzerá v kurze, hej? Pretože musíš ísť postupne a všetko si skúšať postupne. Učiť sa kúsoček po kúsku a tak to naozaj funguje. Keď chceš viac, mám podcast Moderná firma. Keď chceš ďalšie moje mudrovačky. Ja robím ho s Gríšim, ktorý líduje technologickú firmu a úplne otvorene rozpráva o tom, koľko napríklad ľudia zarábajú alebo čo všetko musia vedieť, aby v IT mohli pracovať. Odkaz nájdeš dole, vypočuj si, daj odber na ten podcast, je to. Sú to dobré veci podľa mňa. Keď chceš robiť hry, tak ty nezačni s myšlienkou, že musím spraviť GTA 5. Nemáš šancu. Nemáš doslova šancu. Ak je to nové pre teba, tak začni s niečím maličkým. Začni, že máš štvorec na obrazovke. A tento štvorec tam iba stojí, to je celé. To je tvoj začiatok. Teraz ten štvorec nauč pohnúť sa doprava. Keď máš toto, pridaj pohnutie sa doľava. Hore, dole. Potom skús pridať, aby sa hýbal sám. A keď máš toto a zvládneš to trikrát, začne to byť samozrejme. Tedy skúsiš pridať novú vec. Čo keby ten štvorec padá z hora dole, sám od seba? OK, dobre. Teraz, čo keby je tam nejaká podlaha? Čo keby on sa zastaví, keď sa jej dotkne? Toto je už veľká vec, ale keď to spravíš trikrát, je to samozrejmosť. Keď máš toto, vieš to otočiť naopak, aby sa hýbal hore. No? A keď máš toto, tak vieš, aby napríklad sa chvíľku hýbal hore a potom prestal a potom začal padať dole. A keby toto spojíš so stlačením gombíka, tak práve začínaš vyrábať Super Mária. Hej, ale začal si štvorcom, ktorý iba svieti na obrazovke a nerobí nič a ostatné si budovala krôčik po krôčiku. Ono to platí pri všetkom, každý jeden problém na začiatku je obrovský. Je príliš veľký, keď sa ho snažíš uchopiť celý. Takže nerob to. A toto platí takmer so všetkým, nie len v programovaní, ale ja by som povedal, že v živote ako takom. Každý jeden problém, aj taký, ktorý ťa vie úplne demotivovať, alebo ktorý ťa strašne straší, ktorý ťa bolí, ktorého sa bojíš, každý jeden problém sa dá rozbiť na dostatok maličkých častí, ktoré vieš postupne vyriešiť. Vyriešiš maličkú časť, potom ďalšiu a bereš to ako maratón, bereš to ako vec, ktorá chvíľku bude trvať, ale postupne riešiš problémy a postupne zliepaš riešenie. Takže lep tvoj prst o tej like gombíky a tie ring the bell as well a tieto veci. Ja som jablko, mám tu kávu, mal by som si ju ísť vypiť. Ty rob web. Krôčik za krôčikom. Vítaj späť, takže nerob túto chybu, keď sa učíš s kurzov a nerob ďalšiu chybu. Tá chyba, ktorú robíš teraz, je, že ma nepodporuješ cez Patreon. Podobne ako napríklad pretlak.sk alebo vzeo.com. Pretlak. Dúfam, že vám spadne server od toho, koľko ľudí vás navštívi, aby si tam prišli nájsť ich dream job. A VZO, dúfam, že všetky podcastové servery padnú z toho, ako všetky rozbiehate tie podcasty, kadejaké moderná firma, moderná škola, v ktorých sa aj angažujem, a že toľko ľudí ich bude počúvať, že vám popadajú servery a budete to musieť nastavovať a riešiť. Díky ľudia. Díky za podporu. Čau.